Po reprezentačnej prestávke sa na scénu opäť dostala Nike Handball Extraliga. 10. kolo bolo rozložené do 2 dní. Odštartovali ho dva šťavnaté, vyrovnané a dramatické piatkové duely. Vyrovnaný priebeh, maximálne nasadenie, obrana na hranici dovoleného a dovedna len 37 gólov za 60 minút, na čo mali najväčšiu zásluhu dvaja mladí brankári na oboch stranách. Ak by mal mať zápas medzi domácimi Topolčanmi a Novými Zámkami prívlastok, určite by ním bol brankársky koncert, ktorý obstarali iba 19-ročný Christopher Bako a o jeho 2 roky starší naprotivok Adam Králik. Mladíci privádzali do zúfalstva aj skúsených strelcov a po tomto zápase si môže hádzanárska fanúšikovská obec vydýchnuť, že na brankárskom poste nečaká Slovensko pôst ani v budúcnosti. Úvod lepšie zvládli hostia, ktorí viedli v 5. minúte 3-1. Následne Milan Banek nepremenil sedmičku, no po šnúre 5 presných zásahov, prevažne z ruky skúseného čilského dirigenta Viktora Donosa, otočili Topolčany na konci 13. minúty z 1-3 na 6-3. Novozámčania to však ani náhodou nevzdávali. V 24. minúte po presných zásahoch Ňáriho s Tilandim vyrovnali stav. Do šatní odchádzali domáci, ktorí sa trhli gólmi Filipeho s Montesínom s vedením 10-8. V druhom polčase sa podarilo hosťom vyrovnať v 39. minúte, dokonca po troch ďalších presných zásahoch viedli v 42. zásluhou nádhernej strely Tomáša Dévaja už 14-11. Hra sa neustále vyostrovala a do priebehu čoraz častejšie prehovárali vylúčenia. 11 minút pred koncom po dvoch hranách kanoniera Donosa Topolčany znova vyrovnali. Do najtesnejšieho náskoku posunul Zámčanov skvelý pivot Matúš Kocák a po gole Dévaja v 54. minúte viedli hostia 17-15. Ale aj s týmto stavom sa nadbudení Topolčanci dokázali popasovať a necelé 4 minúty pred koncom vyrovnať na 18-18. Počas nasledujúcich minút bolo jasné, že bodovať bude tým, ktorý urobí najmenej chýb, zahodí najmenej šanci a ukáže pevnejšie nervy. 7 sekúnd pred koncom sa na sedmičku postavil najlepší strelec duelu 8-gólový Viktor Donoso proti Christopherovi Bakovi, ktorý v tomto zápase 2 sedmičky zneškodnil. Skúsený Čilan nezaváhal a tréner hostí si rýchlo zobral oddychový čas. 4 sekundy však bolo už príliš málo času a Nové Zámky nestihli vyrovnať. Z nervy drásajúceho súboja napokon vyšli víťazne Topolčany, ktoré naplno bodovali len tretíkrát v sezóne a posunuli sa na 10. priečku tabuľky. Piatkový večer celkovo nebol chudobný na akciu. Rovnaký nervák totiž ponúklo aj stretnutie dvoch nováčikov, v ktorom do bojníc pricestoval tým, ktorý ešte v aktuálnom ročníku nebodoval. Záhoráci Stupava Malacky. Hostia nezachytili úvod. Potom ako v 3. minúte Petráš vyrovnal na 1-1, zverenci Petra Olšavského dlhočizných 9 minút neskórovali, zatiaľ čo Mažárovci presne trafili 7-krát a opraty súboja držali pevne v rukách. Napriek tomu neúnavní záhoráci doviedzali do súpera a nevzdávali sa ani chvíľu. V 23. minúte 6-gólový kanonier, ktorého si záhoráci požičali na hosťovanie Topolčian Samuel Valent, priblížil hostí na rozdiel 2 gólov. V rozlete ich ale pribrzdili 2 vylúčenia v rozmedzi 26 sekúnd, keď najprv Dominik Grich a hneď po ňom aj Daniel Polák zamierili na striedačku. Napriek nepriazni osudu inkasovali počas dvojnásobného oslabenia len jediný gól z ruky Jakuba Briatku a do šatne odchádzali s mankom 10-13. Začiatok druhej časti vyznel z pohľadu záhorákov úplne inak ako tej prvej. Do útoku zatrúbil najlepší kanonier duelu Daniel Polák, ktorý sa zastavil na čísle 8. V 39. minúte vyrovnával Polák na 14-14, no následne zásluhou Jakuba Briatku a Andreja Petra bojnice opäť odskočili na 2 góly. O 2 minúty neskôr však svietil opäť vyrovnaný stav. Na 2 góly hostie odpovedali v 52. minúte domáci 3 presnými zásahmi a znova naklonili misky váh na svoju stranu. 3 minúty pred koncom vyrovnával neúnavný Daniel Polák na 23-23. Víťazstvo bojničanom zariadil skúsený bývalý reprezentačný pivot Andrej Petro, ktorý najprv v 58. minúte zvýšil na 24-23 a po vylúčení Martina Buričana o minútu neskôr stanovil konečný výsledok 25-23. Andrej Petro v tomto víťaznom súboji nastrieľal do vedna 4 góly, všetky v druhom polčase. Najviac ich do siete záhorákov nastrieľali 6-gólový Jakub Briatka a Martin Ďurajka. V strese hostí okrem 8-gólového Poláka zaznamenal 6 presných zásahov Samuel Valent. Napriek enormnej snahe sa záhorákom nepodarilo bodovať ani v 10. súboji v rade. Naopak bojničania vďaka výhre poskočili na 7. miesto v tabuľke. V sobotnejších troch zápasoch nastúpili do akcie týmy z vrchných priečok tabuľky, teda okrem Hlohovca, ktorý musel svoj zápas proti Šali odložiť pre výskyt covidu v týme Šale.
A to hneď využili dvaja najväčší konkurenti Sporty v boji o druhú priečku extraligovej tabulky. Po sobote sa na ňu totiž usadil košický HK, ktorý v súboji tabulkových susedov nezačal v Bratislave najlepšie. Skore síce otvoril zo sedmičky najlepší strelec celého duelu 7-gólový Patrik Hruščák, no po šnúre troch presných zásahov z ruky Bartoviča, Vargu a Mikéciho viedol EŠKP na konci 4. minúty 3-1. V 10. minúte sa Košičanom podarilo vyrovnať zásluhou pivota Erika Ľocha, no Varga s Budinským opäť zariadili 2-gólový náskok domácich. Ten sa s verencom Martina Spuchláka darilo plus minus udržiavať až do konca prvého dejstva. V úvode druhej 30-minútovky strelil kontaktný gól hosťujúci Matúš Hriňák a Patrik Hruščák v zápäti vyrovnal na 12-12. Liptakovcov nezastavilo v rozlete ani vylúčenie Hriňáka. Vo vlastnom oslabení poslali Erik Ľoch s Jakubom Daním Háka do vedenia. Keď sa zdalo, že Košičania sú z najhoršieho vonku, dvojku dostal kapitán Peter Tumidalský, čo využil Samuel Kiš na kontaktný gól. Hostia odpovedali dvoma a 15 minút pred koncom odskočili na 17-14. O 5 minút neskôr dokonca Vladimír Guzi poslal Košice do štvorgólového náskoku. Marek Mikéci s Radoslavom Demkom ešte priblížili EŠKP na dva presné zásahy, ale na obrat to nevydalo. Druhú časť zápasu mali Košičania pod kontrolou a doviedli súboj do víťazného konca, pričom okrem 7-gólového Hruščáka potiahli strelecký hosti aj 6-gólový Jakub Dani s 5-gólovým Erikom Ľochom. V drese EŠKP predviedol najlepšiu mužku autor 5 presných zásahov skúsený Marek Mikéci. Po 3 góly pridali Samuel Budinský s Danielom Vargom. Bratislavčania prehrali 21-26 a v tabuľke zotrvali na 5. pozícii. HK Košice vďaka triumfu poskočil na 2. miesto za majstrovský Tatran Prešov. Tretie miesto v tabuľke Nike Handball Extraligy obsadil vicemajster z Považskej Bystrice po sobotnejšom suverénnom triumfe nad Modrou 31-24. Po viacerých chybách a nepremenených šanciach dokázali hostia gólovo odpovedať až v 6. minúte, keď Vladimír Lackovič znížil na 1-4 z pohľadu Modry. Aj počas ďalších minút mali Strakovi zverenci hru pod kontrolou. Po šnúre troch presných zásahov viedli v 9. minúte už 7-1. Modrania sa čoraz častejšie uchyľovali k zákrokom na hranici pravidiel, z ktorých ťažil zo sedmičiek 9-gólový Martin Briadka. Ochabových zverencov ťahal najmä 9-gólový tvorca útočnej hry Tomáš Čur, na ktorého strely však odpovedali považania častejšie a tak polčasové manko narastlo na 11 gólov, najmä zásluhou 4-gólovej série v závere prvej časti. Po zmene strán sa hostia hecli. 2 gólmi z ruky Tomáša Čura a Vladimíra Lackoviča stiahli na 11-20 a dokonca v priebehu druhého dejstva ustrážili pomyselné gólové šnúry súpera. No náskok z prvého polčasu bol privysoký, domáci kvalitný a početný. Ktokoľvek sa ocitol na palubovke, zapadol suverene do rozbehnutého stroja. Považania bez prílišného mrhania síl udržiavali pohodlný náskok až do konca duelu. V 40. minúte po gole Martina Briadku viedli vicemajstri 25-16. V závere druhej časti ešte Modra využila 2 presilovky po vylúčení Mariana Maliara a Erika Žilinčíka na skresanie náskoku domácich na 7-gólový. 2 peknými strelami sa prezentoval Nikolas Farkas, ale posledné slovo v zápase mal Ivan Bystrický, ktorý upravil na konečných 31-24 pre Považskú Bystricu. Strelecký Považanov najviac potiahol okrem 9-gólového Martina Briadku autor 6 presných zásahov Ivan Bystrický. Modranov už tradične 9-gólový Tomáš Čur s 8-gólovým Vladimírom Lackovičom. Po sobote je tak Považská Bystrica 3., Modre patrí 8. priečka. V sobotu potvrdil svoje vedúce postavenie aj úradujúci majster. Tatran hostil na svojej palubovke v rámci východňarského derby košických Crows. Prešov otvoril skóre Liňaresom, v zápätí skóroval Michalka a napriek snahe domáci trestali každé zaváhanie vrán rýchlymi kontrami. V 11. minúte viedli 6-1 a svoj náskok neustále navyšovali. Hostia sa prezentovali akciami cez skúsených pivotov, ale famózny Kolodety v domácej bráne likvidoval aj vyložené šance. V 23. minúte Tomáš Rečičár zvýšil už na rozdiel 10 gólov 15-5. Aj do šatní týmy odchádzali s 10-gólovým vedením Tatrana. V druhom polčase sa darilo Košičanom strieľať častejšie. Náskok však bol privysoký a Prešov kontroloval priebeh. V bráne obok súperov prišlo po prestávke k zmene. Markosa Kolodetyho vystriedal Slovinec Dylan Leben a Milana Kľučára Henrich Miller. Toto oživenie prinieslo viacero okulahodiacich zákrokov na oboch stranách. V záverečnej štvrťhodine dal domáci tréner Slavko Golúža príležitosť aj rekonvalescentovi Dominikovi Krokovi, ktorý sa postupne vracia na palubovku po sérii zranení. A tak sa mohol v jednom zápase stretnúť strýko so svojím synovcom. V
týme Crows totiž od začiatku aktuálnej sezóny veľmi úspešne pôsobí Dominikov synovec Patrik, ktorý sa vrátil zo zahraničia po 2 rokoch a ktorý bol aj v tomto stretnutí najúspešnejším kanonierom v rán so 7 gólmi na konte. Jeho strýko v dueli neskóroval. Okrem Dominika Kroka sa postupne do deja zapojili aj otec a syn Račenkovci či Jakub Kravčák. V 59. minúte strelil Tomáš Rečičár 40. prešovský gól. Dosiahnuť túto okrúhlu metu sa úradujúcemu majstrovi podarilo vo štvrtom dueli Nike Handball Extraligy. Na konečných 40-23 uzavrel hosťujúci Maroš Hájnik. Najlepším strelcom zápasu bol 9-gólový Tomáš Fech, ktorý sa prezentuje v skvelej forme. Crows patrí v tabuľke 9. miesto za 8. modrou. Na Tatran, ktorý suverénne bez straty jediného bodu kráľuje v tabuľke, čaká už v útorok domáci súboj Európskej ligy proti švajčiarskému majstrovi Pady Winterthur.